Futbalisti Partizána Bardejov v 21. kole druhej futbalovej ligy privítali v domácom prostredí v 6-bodovom zápase Dubnicu nad Váhom. Oba celky bojujú o záchranu a tak potrebovali bodovať. V úvode zápasu boli viac dominantným tímom Dubničania, ktorí sa aj ujali vedenia v 22. minúte, keď sa strelecky po priamom kope hlavičkou presadil Matija Babovič. Až po inkasovanom gole sa osmelili aj Partizáni a postupne sa hra vyrovnala. Záverečných 10 minút prvého dejstva už patrilo domácim. Najprv sa zastreľovali, aby v 40. minúte po faule Adama Nomilnera na domáceho Michala Dopatera rozhodca odpískal pokutový kop. Z bieleho bodu sa nemýlil Mihajlo Cmiljanovič a vyrovnal na 1-1. Ďalšiu gólovú príležitosť si Bardejovčania vypracovali v samom závere úvodnej 45 minútovky, avšak loptu za bránkovú čiaru nedostali. Aj po zmene stran boli aktívnejší hostitelia, no obrana Dubnice pracovala pozorne. S pribúdajúcimi minútami sa nepodarilo ani jednému celku dostať sa do väčšieho tlaku a tak sa duel skončil remízou. Najbližšie sa Hornošarišania predstavia v Žiline, kde si sily zmerajú s domácim Béčkom a v 23. kole vycestujú do Námestova.